prišiel taký mail nám, že už aj sa dáva akože tá... Hej, ako sa dá citácie. Áno, vždy to treba uviesť. To áno. Dobre, tak dneska budeme pracovať teda s chatom a potom nejakými softvermi text-to-speech a speech-to-text. Ja vôbec nie som akože odborníčka, čiže keď niečo budem hovoriť, aby ste mi budete súhlasiť, tak mi do toho určite skočte, alebo sa môžeme aj niečo spoločne nové naučiť. No, a čo ja som objavila, že chat dokáže, a ja neviem teraz, či to je aj neplatená verzia, čiže sa musíme vyskúšať, ale teda budeme sa dneska rozprávať o promptoch, že ako mu zadávať prompty čo najlepšie. Ukážem vám, ako si vytvoriť vlastného chatbota, chatboty sú určite iba v platenej verzii, čiže vám to ukážem a môžete sa potom rozhodnúť alebo dohodnúť s kýmkoľvek, však ten chat nemusíte si sama platiť, že sa neplatíte 20 €, ale keď sa zložíte 5, tak je to trošičku iné a uvidíte, či vám to vlastne pomôže alebo nie. No a potom som ešte zistila, že s chatom sa dá aj rozprávať hlasovým režimom. A keď som si vytrénovala napríklad chatbota, ktorý ma udržiava v tej angličtine, lebo viacej rozprávam v slovenčine ako v angličtine, tak aby som si udržala napríklad svoju úroveň, tak sa s ním hocikedy, keď cestujem, rozprávam. A je akože celkom fajn a vie dosť veľa naučiť, ale samozrejme, že má nejaké stále nedostatky, nie je to proste ešte úplne úžasné, je to vlastne celá AI, čo teraz máme k dispozícii, je iba začiatočná úroveň, že to je ešte stále považované za weak AI a potom je ešte vlastne strong AI, kde ešte stále nie sme, aj keď sa tam už blížime a potom je, že vlastne super intelligent AI a tam ešte absolútne vôbec nie sme. Čiže zatiaľ, ako ste povedali, Bianka, že všetko čerpá z databázy, všetko generuje vlastne z toho, čo je naučený. Vlastne on generuje slova podľa toho, že ako sa najčastejšie vyskytujú vo vetách. Ale myslím si, že už akože je dosť pokročilý. No, tak niečo malo k tomu, ako správne promptovať. Vlastne chat GPT správne odpovedá a nehalucinuje, keď vie presne, čo od neho chceme. Čiže keď mu čo najpodrobnejšie napíšeme, že čo potrebujeme. Napríklad nenapíšeme, že potrebujem od teba príbeh, ale predstav si, že si spisovateľ a napíš mi príbeh, v ktorom vystupujú tieto postavy a je to takéto a takéto prostredie a malo by to mať toľko a toľko slov, tak vtedy ako keby ešte špecifickejšie vie odpovedať a presnejšie. Keď mu píšeme tie prompty, tak by sme mali byť čo najkonkrétnejší a najjasnejší. Je ideálne mu aj povedať, že ako má odpovedať. Či má odpovedať v bodoch, alebo má spraviť tabuľku, alebo má odpovedať v plynulom texte, alebo má napísať jeden paragraf, alebo 2 paragrafy. Je super udariť celú skupinu a úroveň znalostí, najmä keď napríklad som hovorila aj o tej angličtine, alebo vy, keď dávate zadanie pre študentov svojich, tak tam asi napíšete, že sú to malé deti a sú na úrovni A2 napríklad. Takže vždycky mu napísali celú skupinu, pre ktorú vytvára ten daný kontext. A potom tam ešte veľmi dôležité role-based prompting, čo som aj teraz spomenula, že predstav si, že si spisovateľ, predstav si, že si študent na akadémii, predstav si, že si vyučujúci a hodnotíš túto úlohu. Takže... To by ma nikdy nenapadlo takto napísať, že predstav si, ale už budem vedieť. No, toto je super. Toto je super. Alebo napríklad, keď robíte nejakú úlohu do školy a už ju máte spravenú a chcete zistiť, že kde sa dá ešte, kde má nejaké slabšie miesta, tak je super dať to do četa, že predstav si, že si vysokoškolský učiteľ, učíš taký a taký predmet a hodnotíš túto úlohu, že čo by si ohodnotil. A on má dá feedback, že nedávam upravenú verziu, to by som si asi úplne nelajsla, že napíšem tú úlohu, ale dávam feedback, že toto má slabé miesta, tuto sa dá ešte toto napísať, tuto sa dá toto zistiť, tuto toto nesedí a potom viete, na čo máte pracovať ešte v rámci tej úlohy alebo tej práce, napríklad bakalárskej. Ja sa napríklad robím to, že ja sa ho spýtam ešte, že aké ďalšie informácie potrebuješ, aby si mi odpovedal čo najpresnejšie. A on mi napíše, potrebujem ešte vedieť, že či sú to deti 5-ročné alebo 7-ročné a potrebujem ešte vedieť, že či už vedia farby alebo ešte nevedia farby. Hej, a že on sám mi dá otázky, na ktoré keď odpoviem, tak zase dostanem ešte lepšiu odpoveď. Čiže toto ešte robím a potom už iba testujem a doľaďujem, hej, že on vie sám odpovedať, čo potrebuje, aby poskytol čo najlepšiu odpoveď. No, budeme dneska pracovať s text-to-speech nástrojmi. Existuje ich naozaj veľa a
ale ja používam vlastne natural readers.com. Že to nechce. Nie. No. Hej, s tým budete aj vy dneska pracovať. Tam akože určite je to, v neplatenej verzii je, že nemôžete si tam celý deň nahadzovať texty, ale je tam nejaký limit. Každopádne títo ľudia vám... A gentle melancholy weighed on her heart, woven from memories of a time when laughter echoed. He traced the delicate petals of a forgotten daisy, lost in thought. Hej, vy si zadáte nejaký text a keď budete ho chcieť pretlmočiť, aby ste nemuseli tlmočiť z papiera, tak to hodíte do tohto Natural Readers a ona to prečíta. A môžete si tam nastaviť tempo, speakera, že či chcete speakera, ktorý je z United States. I still get nightmares. In fact, I get them so often Good evening. I'll be your anchor for tonight's broadcast. Hej, alebo keď už chcete ťažšie pretlmočiť, tak už niekoho... I often find myself thinking about the times we spent together. Všetky jazyky, hej? Má všetky jazyky a dokonca v angličtine má aj prízvuky. I am not defined by my past or my mistakes, but by my ability to rise above them. No. Takže toto, je tam tuším aj slovenčina, že keď budete chcieť zo slovenčiny do angličtiny, alebo aj nie je. Čeština tam je. Hej, češtinu som videla. Slovenčina tam nie je, ale existuje takýchto softverov veľa. Dneska budeme teda používať z angličtiny, pôjdeme do slovenčiny. No takže toto vlastne je jeden z tých nástrojov. A potom existujú zase speech to text. A to ste možno, že už aj mali nejaké, keď ste si museli prepisovať tlmočenie do... To sme mali s vami. A čo som vám vtedy povedala? Že chceš čo? Nie, to si vykúpili, že si našiel, čo aj... Tak ja som skúšala teraz toto a to bolo celkom OK. Lebo Scratch sa to volá. Je tam vlastne 3 zadarmo prepisy to spraviť za deň. Čo je celkom dosť. To sme sa každý asi vynášli, že čo si každý našiel. Hej, a dneska to Ale tento nie je len tak, že na mesiac, že tento je taký, že môžete, že 3 texty na deň. Hej, toto je 3 texty na deň. Ale už mi hovorili študenti, že to vie aj Word robiť, že tam vložíte doslova nahrávku a že on to prepíše, ale ja som ešte nepíšla na to, že ako. Čiže to zatiaľ nepoužívam. No. A teraz, zadáme si úlohu, ale podľa mňa zvládneme len jednu, nie obe. A keď si dneska mali toto simultánne tlmočenie, tak to poďme spraviť s tým. Vyberiete si nejakú ľubovoľnú tému, ktorú budete chcieť pretlmočiť. Otvoríte si ChatGPT a vygenerujete si text. Poviete mu presne, čo chcete. Predstav si, že si spisovateľ a napíš trojminútovú speech o tvojej novej knihe, keď budem chcieť tlmočiť niečo o novej knihe. A on vygeneruje ten text. Je veľmi dôležité, aby sme tam zadali, že koľko minútový potrebujeme. Budeme pracovať s 3-minútovou nahrávkou. Skúsite si 3-minútové tlmočenie simultánne. Pripravíte si glosár, zistíte nejaké veci o tejto téme, potom každý z vás vypovie, čo ste zistili a ako máte speech a o čom máte speech. Potom tento text, čo vám vygeneruje, zadáte do toho textu speech programu, čo som ukazovala. Do tohto... Ale ja tu nemám... Ani mobil? Mobil áno. Aha, ale nebudete sa mať ako nahrať. Nemáte tu nový Minulý týždeň, hodinu tam dievčuži nepoužívali, tak ja si ani 3, ani nič. Keď máme takto tlmočenie, tak si nenosíme. Nie. Dobre, tak čo navrhujete? Buď to môžete robiť po dvojiciach, že vlastne... No možno aj po dvojiciach. Sa budete nahrávať tak, ale nie je to správne. Nevadí, ale aspoň, že by sme videli, že ako to funguje, ako to máme zadávať. Alebo to môžeme ešte spolu spraviť. Môžeme aj tak, Máme to asi spolu. Že si ukázali a doma my si to... A doma to poskúšame. Dobre. Hlavne, Tak si vygenerujeme text, budete mi tlmočiť. Potom. A potom si niekoho aj nahrám. Môžete si vybrať, že koho. To nechám na vás, teda keď to bude takáto skupinová práca. A potom vám ukážem
že čo ten chat vlastne, ako mne to hodnotí tie nahrávky. Mhm. No, takže dobre, toto spravíme spolu. Tak môžeme ísť asi rovno aj na to. Ja sa prihlásim do chatu. No. Hej, a tuto už vidíte, že toto teda v tej platenej verzii, bezplatnej verzii nenájdete. Tu sú vlastne modely ChatGPT. Ja tam mám už vytvorené nejaké. Keď na to kliknete, tuto preskúmaj modely GPT, tak si tam viete nájsť model na takmer čokoľvek. Že internet, napríklad, hej, hovorili sme o tom, že si generujete recepty. Hej, a máme to proste, tieto modely si predstavte, ako keby ten chat bol vytvorený len na jednu špecifickú tému a tam sú nahádzané všetky dokumenty. Ale to sú len splatené, hej, tieto modely. Tuším, že hej. Aha, a že to si vytvoríš napríklad na Ale skúsi pozrieť traveling, cooking a tak si vytvoríš. Hej, alebo že napríklad včera sa ma kolega pýtal, že či nepoznám, že či neviem, či je chat model na renováciu bytu a našli sme. Že vlastne to asi nenájde rôznych. Hej, aj s Canvou to vie spolupracovať, že to robí vlastne, keď budete správnu prezentáciu na tému tu a tu. Interior designer, že je tam mnoho naozaj takýchto. Pozrieme, že čo je v tej neplatenej verzii. No, vidíte, tu nemáte žiadne na boku tých chatov. Ani keď sa tam človek prihlási. Neviem. Máte niekto konto, že nemáte platené? Ako by ste nám ukázali? Alebo možno skúsiť s kontom na Microsoft. Chicken recipe. A to sú voľaké modely. Neviem, či by to išlo. Možno, že pár otázok za deň by to vedelo odpovedať. Ale máte tam tie modely, hej? Hej, prihlásená. Writing, productivity, education, Mhm. lifestyle, programming. Hej. No, tu sú rôzne, hej. Mne napríklad veľmi pomáha, no Scholar síce používam iné AI nástroje na to vyhľadávanie článkov, ktoré potrebujem, lebo Google mi nie vždy dá všetky možnosti. A používam konsenzus napríklad, to si môžeme ukázať potom, čo spravím tento experiment, že aké iné ešte AI nástroje ja využívam pre akadémiu napríklad. Dobre. Takže, máme chata. Ja som si už nastavila chata na simultánne tlmočenie, ten model. A vlastne, čo som mu povedala? Tento model pomáha študentom pri simultánnom tlmočení. Aké pokyny som mu dala? Takže model GPT porovnáva dva prepisy nahrávok, pretože samotné nahrávky on nevie ešte porovnať. Takže vždy to treba prepis. Prvá je, ale podľa mňa akože je iba otázka času, kedy to prečítať, že bude to vedieť aj tie samotné nahrávky porovnávať originálnu a pretlmočenú. Prvou je originálna nahrávka a úplný prepis nahrávky, druhá je tlmočenie. Budeš dávať spätnú väzbu na tlmočenie. A teraz zameriaš sa na tieto veci. A to sú presne tie veci, čo sme my spolu robili. False start, ale tam treba naozaj, že tieto tri bodky mu tam dať, že nech vidí, ktoré je false start, lebo false start si trošku zamieňa. Hezitačné zvuky sa nevie tiež rozpoznávať, tak priamo to vyšem, že alebo nejak tak, že také, čo som mu tam dala. Treba to trošku ešte prekopať, že toto je veľmi
skúšobná verzia. Potom nedokončené vety, opravy, redundantné zvuky, doplnenia. V tomto je veľmi dobrý. Vynechania a doplnenia vie identifikovať okamžite, že toto nebolo v tej pôvodnej nahrávke a toto si vynechal. Aj negatívne posuny, ale to je, jemu sa to veľmi neví s tým doplnením vynechaním. No a jednotlivé chyby vyznačíš a možno mu napísať, že a odpočíš, čo robí zlepšenie. No. Dobre, ja som sem, tu som mu nič nenahrávala. Počkajte, na tom čate by si vlastne sa vytvorí jedno ten modul, nazvem si ho simultánne tlmočenie, tam sa mi rozklikne celé aj do pokynov. Môžete mu hocičo zadať, že áno, ja sa zabrievam na... No, to mi už stále ostane, ale do toho idem do modulu a to... Hej, že vy toto môžete spraviť aj tým, že nám napíšete prompt, ktorý toto všetko zhrnie a budete to mať v tom jednom vlákne. Ale je lepšie mať celý modul, lebo ten modul sa vie potom aj učiť a zlepšovať a môžete si ho upravovať podľa toho, čo vám sadne, nesadne. Takže ja už teraz mu iba zadám tie prepisy a už bude vedieť, čo má robiť bez toho, aby som ja písala, že predstav si, že si vyučujúci a hodnotíš simultánne tlmočenie študentov. Ale ste tam niečo nahrávali, niečo predtým, nejaký súbor alebo nie. Najprv len dám pokyny a už potom... Hej, nahrávala som tam súbor teraz, ale skôr podľa mňa do konzekutívneho, než do simultánneho. To si môžeme tiež ukázať, lebo dajú sa mu tam nahrať aj súbory. Hej, hodnotiaci formulár som mu tu nahrala do tohto, do konzekutívneho. No dobre, tak tým, že toto iba zhodnotí, tak si poďme vytvoriť nový chat. A o čom chcete, aby bol ten váš prejav? Dohodnite sa teraz. O čom chcete tlmočiť? Čo vám je? Musí sa dohodnúť. Tým pádom odporúčam rozprávať sa tak. Cestovanie? Cestovanie, dobre. Takže... dobre, cestovanie je veľmi široká téma. Tak aj tu po Európe. Dobre, po Do Európe. Talianska. A chcete počuť, dobre, cestovanie do Talianska. A chcete počuť, že vám to hovorí niekto, kto tam bol, alebo niekto, kto tam nebol, čo o Taliansku chcete počuť? Že predstav si, že si čo? Ideme povedať to, hej? No, alebo len, že chcem spoznať, hej, chcem spoznať Taliansko. Ideme povedať to, konkrétno za jasnosť. Tak predstav si, že si niekto, kto sa práve vrátil. Že poznáš túto krajinu a A že si Talian alebo nejaký... Že si sa vrátil z niekoľkoročného pobytu v Taliansku. Niekoľkoročného pobytu v Taliansku. Čo ďalej? Čo to znamená? je odporúči niekomu, kto tam chce ísť prvýkrát cestovať do tejto krajiny a čo mu odporúči, čo sa týka akých miest mu odporúči. Tvoj známy chce ísť do Talianska. Čo jesť. Takže... Dobre. Ako cestovať v tejto krajine, kde sa známy chce ísť do Talianska. Hej, máme. Takže môj známy chce ísť do Talianska, vytvor, a teraz ideme, že 3-minútový prejav. Ktoré miesta má navštíviť? V ktorom budeš hovoriť o miestach. Ale to budeš musieť potom tlmočiť. Navštíviť. Ako sa má v danej krajine pohybovať alebo cestovať, premiestniť sa, no alebo Pohybovať. Odporúčania na jedlo. Áno, čo ochutnať, aká je tam kultúra, čo má očakávať. To už zase trošku iné. Práve, že toto je podľa mňa jednoduchšia jedlá a ktoré miesta má navštíviť. Ja by som musela ešte napísať, že prejav bude pomočený zohľadnúť. Podľa mňa ešte spôsob, že tlmočený začiatočníkmi. Pokročilou študentkou si a ďalším študentom.
potrebné do tlmočení? Druhý. Hodina 13. Druhá hodina, prvý. Môže byť? Dobre, ešte niečo? Cieľová skupina máme. Predstav si máme, konkrétno zajasnenú policajtom, konkrétne ako má odpovedať 3-minútový prejav. Môžeme ešte sa ho opýtať, že čo potrebuje. Potrebuje nejaké doplnenie. No, tak čo poviete? Aký je cieľ prejavu? Má to byť skôr inšpiratívny cestovateľský typ, praktický sprievodca alebo niečo medzi tým? Čo si myslíte, že bude pre vás lepšie tlmočiť? Teraz neexistuje dobrá ani za odpoveď. Čo vás sa bude lepšie? Praktického. Máš predstavu, kam konkrétne chce tvoj známy ísť, napríklad Sever Talianska, Rín, Pobreže, Vidiek, Toskánsko, alebo kamkoľvek? Tak to Toskánska. Toskánska? Dobre. Budeme piť víno, no? To by si pili kdekoľvek na mňa v Taliansku. Náznáme nejaké obmedzenia alebo preferencie, záujem o umenie, prírodu, gastronómiu, cestovanie, bez auta, stop, hocičo. Na čo ma zamerať? Mám to pokladať víno. Som abstinent. Keď budeš domů nechoď, go home. Máme pre osobný, že ja keď som žil v Taliansku, že to sa vám asi bude lepšie, nie? Tak si tlmočiť, ako keď to bude, iba že Taliansko je krajina, kde... Áno. Osobný, a on môže byť aj vtipný, môže byť seriózny. Môže byť tá piatka, že formálny, neformálny. Neformálny. Môžeš aj žartovať. Aha, a ešte hlavne mám v angličtine. No, to by mi bolo dobre povedať. Buongiorno. Po slovensky by asi napísal, keď som komunikoval po slovensky. Dobre. Takže keď pôjdete na nejaké tlmočenie, napríklad svoje, tak mu presne toto napíšete so všetkými informáciami, čo máte o tom tlmočení. Nájdete mu tam všetky dokumenty a on vám vytvorí skúšobné prejavy, ktoré si môžete doma skúšať. Takže vás pripraví podľa mňa totálne briliantne na tú danú. Dobre, máme text. Teraz mu chceme napísať, že správna zmeno anglicko-slovenský glosár. To je super, to je no. No tak ako, tým, že je to veľmi ľahký prejav, tak si tam veci I just got back, práve som sa vrátil. Amazing years, úžasné roky. In for of real treat, čaká ho skutočný zážitok, niečo nekonečné. First things first, full of art. Tu asi všetko viete. Vidíte dobre, či to mám priblížiť nejako? No trošičku, ak sa to Hej, toto sú všetko asi veci, čo viete. T-bone steak, steak z roštenky. Buongiorno. Dobre, takže celkom sú to jednoduché slova. Keď už ideme do nejakej odbornejšej témy, tak tam dá iné. No, teraz si skopírujeme celý text a vložíme do toho AI Voices. Chcete skôr americký alebo anglický prízvuk? Ja idem na záchod, ja sa nevrátim. Tak počkáme na vás. Nech zatiaľ vyberú, ja sa prispôsobím. No. ešte rýchlo. To iba ja som tak vykalkulovala, dobre? To iba ja som tak vykalkulovala. Nie, ja som to perfektne
vypočítala, ja som sa akurát vrátila. Myslíš, že niekto na Nemecko, lebo aj áno, tak teraz. Toto pozriem. Ja sa s tým prosto rozprávam, hej, že GPT is a dedicated English teacher designed to help advanced learners such as PhD candidates improve their speaking skills and academic writing while achieving C1 level fluency. It creates a friendly, casual learning environment while prioritizing through corrections and detailed explanations. Hej, ja to tu mám veľmi špecificky popísané, že čo som od neho chcela. A vlastne, neviem, či to nám pôjde, ale vy sa s ním budete rozprávať. A on s vami vyrobí roleplays, on s vami vyrobí, vás učí nové vocabularies, že vám povie, že aká je pronunciation, čo to znamená, a potom si používate to slovíčko vo vete. A že, akože, viem si predstaviť, že keby som sa pripravovala na nejakú špecifickú prezentáciu, tak mu tam nahážem slovíčka a viem vám to celkom dobre pripraviť. Dobre, vybrali sme, už bude to čítať Britka Horí a dali sme už aj rýchlosť na normálnu. Je to trošičku rýchlejšie. Nič, čo by ste nezvládli, takže môžeme to pretlmočiť. A ešte by sme sa vám nahrali, tak koho nahráme? Vyberte si spomedzi seba, komu to šlo dobre pre vás. Dnes. To sa cíti na to, že by sme ho nahrávali. Daniela? Lukáš? Mne to šlo najhoršie. Tak vás nahráme. Ale tak to chce. Tak jej to išlo najlepšie, že... A vám? A vám? Ja nemám pekný prejav. Však ťa chválu, že Ale nemám... ja to máš výročníku, nie v druhom plenu. OK. Lebo si viem zapamätať krátko. Aj, Z toho ako šedovinu dole. som vedela, o čom boli všetky tie úryvky. Všetko. Exceluje. No tak čo? Tak dáme Danielku? Tak Nie, keď nechcete? tu asi... Ale keď nie, tak nie. Hej, keď nie, Tak ja si nemyslím, že mám pekný prejav, takže by sa nám to nepočúvalo dobre. Že ja viem My voliť to tak nebudeme slova. počúvať, len prepisovať. Ale môžeme aj niekoho iného. A ja A ja prepútam slabiky, mňa bude podľa mňa zle prepisovať. Dobre, tak čo? Bianka? Mňa už vôbec, ja Dobre, som Dana? napodobňovala Môžeme zvuky. Lukáš, on má tiež taký príjemný hlas, on povedal doslova kompliment. Presne. On sa mi nájde. Čo? Dobehuješ 12 hodín. Presne, dobiehaš to, že si tu ráno nebol, tak teraz ťa obetujeme. Boli fackovacími panami. Tak ideme Lukáš, alebo ešte Dana, ona tak dáva tipy. Tak Ale niekde nemôžu ide. Ale nejde. Ruku na srdce. Nie, dobre. Ja to nemôžem zhodnotiť, keď som nepočula. Tak vy? Alebo Lukáš? Tak si strinite. Strihajte. No strihaj. Aha, na 3 či na prvýkrát? Na 3. Na? Na 3. No počkaj, tak ja. Ježiš. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Ale takú techniku mám na to. No, neviem. Je, jedno bola. No dobre, tak Takže Lukáš. Aha, to si mi povedali, že koho, že či ten čo Počkaj, Lukáš, autorelay. Prehral, nie? Aha, ten čo prehrá, no dobrá. Ja si myslel, že to je za odmenu, tak ale. Som mýlila. Dobre, Iva, povedz, či to počujete v sluchadlách? A few tips before you go to Tuscany. Dobre. Áno. A few tips before... No vy ste si to vybrali. Dobre, a koho nahrávam teda? Lukáša? Ja. Dobre, vyskúškajte číslo 6. Dobre, ja vás počujem. Tak si nezabudnite zapnúť mikrofón a poďme na to. A few tips before you go to Tuscany. Hi everyone. So, I just got back from a few amazing years living in Italy, and let me tell you, Tuscany stole my heart. If your friend is planning to go there, oh wow, they're in for a real treat. First things first, places to visit. Don't skip Florence.
It's full of art, history, and tourists, yes, but it's totally worth it. Climb to Piazza Michelangelo for the best view of the city, and yes, bring your camera. Then there's Siena, a smaller town with a medieval vibe and amazing piazzas shaped like a shell. If you want a quieter, more local experience, I recommend the villages in the Chianti region. Great wine, beautiful hills, and super friendly people. Now, transport. In cities like Florence, walking is your best option. Just wear good shoes. But if you want to explore the countryside, and you should, rent a car. Trains and buses are okay between bigger towns, but the small villages, not so easy to reach without a car. Let's talk about food, my favorite part. Forget about pizza every day. In Tuscany, it's all about local pasta, grilled meats, and soups. Try ribollita. It's a thick vegetable soup with bread. Sounds boring. It's not. Also, don't leave without tasting bistecca alla Fiorentina, a huge T-bone steak. But maybe share it. It's massive. Culturally, Italians are warm, expressive, and very passionate about their food and coffee. If you order a cappuccino after 11 a.m., they might not say anything, but trust me, they're silently judging you. Just smile and order an espresso instead. A few final tips. Be patient with opening hours. Shops might close in the afternoon. Don't rush. Enjoy the slow rhythm. Oh, and always say buongiorno when you enter a shop. It's polite, and people will treat you much better. So, if your friend is going to Tuscany, tell them to take their time, eat everything, and enjoy every little street. Because in Tuscany, the best moments often happen when you get lost. Thanks, and buon viaggio. Rýchlo to bolo, že? To je strašne rýchlo to bolo. Aha, okej. Teraz. Tak mi podľa mňa tie posledné dva tlmočenia úplne dostali. Ja už nevládzem. Kebyže ide pomalšie, tak by to bolo jednoduchšie. Dobre, ale vy si to tam budete vedieť vždycky nastaviť, hej? Že to tak len bolo rýchlo, tak si viete nastaviť. Áno, áno. Možno, dobre, toto sa to snažím uložiť. Ale vy ste akože sa mi páčilo, že ste tu 5 a 2 z vás mali mikrofón, keď ste tlmočili. Kto? Vy? Ja som... A čo si mi nepovedal? Vy a ešte Dianka. Ja som si to uvedomila v strede toho a že no tak to už ani nezapínam. Vidíš, že som mohla mať za to. No ja som nevedela, že vy ste tlmočiť. Ja som potom nepochopila. To nevadí, ona sa nás ja nepočula. Ale ja som Lukáša počula. No tak to vôbec neviem, že som... Ale cítila som, že to pre vás všetkých bolo trošku rýchle. Tak to možno nebolo... Aha, dobre. To je už také zelené, že niekedy to nesvieti. Lebo keď mi to chceš, keď to zelené, tak to nejde. Ja som na vás kývala, Ale nie, ja som tak zamyslená, keď... Dobre, ja som prekopil len ten záznam. No nič. Ale Lukáš, na to išlo dobre. Akože, no, cítila som na všetkých, že to bolo rýchle. Takže všetci ste s tým mali trošku problém s tou rýchlosťou, ale už som to nechcela zastavovať, keď ste chceli okolo skončiť. Dobre. Vlastne ani až tak počúvať.
tak, hej, toto je iba, tak vám ukážem, že čo to, ako to robí. A teraz cez to Turbo Transcribe Áno. si dáme, že... Aha, sa musím prihlásiť. Musím. No. No a tuto máte aj napríklad, že módy, hej, že toto je najrýchlejšie, to prepíše, ale nie je tak dobré. Potom aj celkom rýchlo, aj celkom dobré a toto je, že najpomalšie, ale najpresnejšie. Tak to dáme takto, počkáme si. A zatiaľ si môžeme vlastne z toho jedného chatu, čo sme si vytvorili, prekopírovať celý ten text. A zadáme to do toho nášho chatbota, že toho nášho simultánneho tlmočenia. Dáme, že prilepiť. Toto je prepis originálnej nahrávky. Tým, že on už vie, čo má robiť, lebo to má v tých zadaniach, tak dáme už iba, že toto je prepis tlmočenia. Teraz počkáme, kým nám starý to vyhodí, už to máme. Nemáme tu, vidíte, že stále tu nie sú hezitačné zvuky. Podľa mňa to trošku prepisuje aj tie začiatky, čiže toto je naozaj iba ukážka toho, ako sa to môže robiť. Ja potom odporúčam tam si znova vypočuť nahrávku a vkladať false starts, vkladať všetky tie zvuky, ktoré to nezachytilo. A teda prekopírujeme si ju. Že on nám bude porovnávať to tlmočenie, ale v tej písanej forme, áno? Áno, on to nevie ešte z nahrávky. Ja som myslela tak, že sa nahrá jedna, druhá, ale takto. Stále to treba prepisovať. A toto je teraz naozaj iba ukážka, hej, že neprepísalo to žiadne hezitačné zvuky. Alebo ste ich nemali ukáž, neviem. Možno zo pár, hej. Porovnaj a výhodno tlmočenie. Možno teda je, že daj odporúčania, čo a ako zlepšiť do budúcna. On sa teraz prešlo. Hej, a teraz pozrieme sa na jeho odpoveď. Ďakujem za veľmi kvalitný podklad, to je vyhodnotenie tlmočenia vzhľadom na originálny prepis a na základe tvojich inštrukcií. Zistené chyby v tlmočení. False start. Ak chcete objavovať jedinú, záleží, či pôjdete na autie alebo nie. Veta začína neistým spôsobom a pôsobí, že rečník hľadal, ako to formulovať. Nie je to úplne false start podľa toho, čo sme si my ako ho charakterizovali, ale je to spätná väzba. Hezitačné zvuky, ticho a naťahovanie výpovede. Úplne nevie, či ste to naťahovali, takže tu si trošku toto je trošku halucinácia, ale tie 3 bodky, nedokončené vety. Teraz sa budeme rozprávať o transporte. Nasleduje náhla zmena na dajte si na seba dobré topánky. Chyba prepojenie a výklad nie je uzavretý. Majú veľmi, hej, toto je nedokončená veta, to je správne identifikovaný false start. Opravy nenachádzajú sa výrazné opravy, kde by rečník vyslovene povedal vlastne alebo opravu svoju výpoveď. Redundantné zvuky, ohľadné jedlo, zjavná chyba, pravdepodobne začiatok vety ohľadom jedla. Zmetočný začiatok znie ako náhodný zvuk. A teraz vynechania. Toto som vám vravela, že je najlepšie. Originál. If your friend is planning to go there. Tlmočenie. Ak tam chcete ísť. Vynechania zmienka o kamarátovi. Originál. Plan to. Hej. Choďte. Vynechaný názov. A neviem, ako sa to vyslovuje. Ak to je niekto taliančina. Oni tam dávajú dosť tých talianských názvov. No ja som akože za to vám radila, že vy to budete musieť tlmočiť. Vynechaná zmienka o scéne, hej, o tom regióne, vynechané konkrétne názvy jedál. No to tiež. No, tlmočník povie len polievky, čo je kvázi dobrá generalizácia, že to nie je dobrá stratégia. A T-bone steak, ale originálne on mám špecifickejší. Vynechané upozornenie na cappuccino po 11. hodine. Potom doplnenia. Je tu viac reštaurácií, možno, že vám to aj zle prepísalo, alebo
alebo ste to naozaj tak povedali, že ste sa pomýlili. Toto je v origináli nezaznelo, nie je spomenutý počet alebo frekvencia reštaurácií. Buďte opatrní pri rezervovaní miesta, hej, a negatívne posuny. Nech si dávajú pozor, aby sa nestratili. Originál hovorí, že najkrajšie momenty prichádzajú, keď sa stratíte. Význam je otočený. Skanska, miesto Toskánska, to asi, hej, dobre písalo. Preto si treba skontrolovať aj ten prepis, hej. Môžeme to skúsiť aj skontrolovať, máme ešte čas. Ale to je na základe toho, čo vy ste zadali tie pokyny do Hej. toho slovu. Takže je najlepšie čo najviac, tam obširnejšie všetky aj Hej, príklady. ale nevie, hej, všetko tam to treba popísať, že čo má robiť. Ja som teraz čítala paper, ale čítala som to včera, čiže som sa nechcela na to pripraviť, že cez ten ChatGPT sa to dá kontrolovať aj inými spôsobmi, ako týmto, čo my robíme na hodinách, že tam nezohľadňovať redundantné zvuky a false starts a tak, ale podľa iných kritérií nech to zhodnotí, tak môžeme to skúsiť na budúce, ak sa vám podarí mať hodinu ešte s docentom Diožošom aj namiesto toho štúdia, tak mohla by som si to pripraviť a prísť s ním. Ale zatiaľ hej takto, že popísať mu, čo má hodnotiť, ako to má hodnotiť a toto, že celkové hodnotenie a kvalita tlmočenia, silné stránky. Tlmočník zachytil základnú štruktúru textu, prechod od miest cez dopravu, jedlo, kultúru až po záver. Prejav zrozumiteľné, niektoré formulácie sú prirodzené. Slabé stránky, vysoký počet vynechania doplnení, negatívne posuny, nízka miera konkrétnosti, občas sa stráca kultúrna nuansa. Ale treba mať na vedomí to, že vlastne ten chat je o mnoho kritickejší, ako treba byť. Takže ten chat vám už naozaj pôjde do detailov, že aj keď niečo trošku zmeníte, tak on už na to upozorní, pričom, hej, ako sme si povedali, tie polievky, to bola pekná generalizácia. Takže netreba zase povedať tomu, že sa vám určite nedarilo a to bolo úplne strašné, ale on sa vás snaží čo najviac zlepšiť. No, odporúčania pre zlepšenie, zameraj sa na presnosť, nezabúdaj na význam, znižiť počet doplnenia improvizácie, prečo si plynulo znal sa pracovať s kontextom. Ak chceš, môžeme si spoločne nacvičiť úryvok znova, alebo si pozrieť konkrétny čas a navrhnúť lepší preklad. A tu môžeme navrhnúť, že navrhni mi cvičenia, ktoré môžem robiť sám doma. Hej, a vám dá ešte vlastne praktické cvičenia na tie vaše chyby. Krátke audio, podcast, počúvaj raz bez písania, vyslom na hlas, čo si zapamätaj. Podobné cvičenia, ako robili ste dneska, shadow link. Chytili. YouTube videa, preklad späť a znova, hej. Čiže podľa mňa, a toto je iba jeden spôsob, ako sa dá pracovať s chatom na zlepšenie, na cvičení, skytovacích tlmočení, že podľa mňa sa kreativity medzi nekladú a že naozaj, keď pôjdete na to prvé tlmočenie, tak vtedy vám to veľmi pomôže, že vám vygeneruje ten text, ktorý možno, že bude tlmočený, spraví vám to glosár, vygeneruje vám o tej téme čo najviac. Hej, teraz má vlastne ChatGPT aj takú možnosť, Deep Research, kde je tá miera halucinácií o mnoho menšia a vyhľadáva odborné články a odborné papers, niekedy aj z iných zdrojov, ale že vám všetko ozdrojuje. Tu som to napríklad skúšala. Vlastne on vám dá potom takúto odpoveď, keď dáte Deep Research, ale môže to trvať už pol hodinu, ale toto je jeho odpoveď. Preto som sa učila, že ako ma chat môže naučiť učiť sa nový jazyk. A tu sú už aj vlastne, vás to odkáže priamo na článok. A dáva to takúto dlhú konkrétnu odpoveď na ten váš problém s konkrétnym riešením. Čiže za mňa úplne, ja s ním pracujem fakt na dennej báze. A mám ho na rôzne účely. Mám tu napríklad naše občianske združenie Sazobu, či keď máme nejaký problém, alebo keď potrebujem niečo napísať a nie som si istá ako, tak to mám nastavené. Potom tu mám na PhD, že
nech mi napríklad dá feedback na nejaký paper, čo napíšem, že čo môžem zlepšiť. Mám angličtinu pre študentstvo, že keď učím angličtinu B2, tak si tam dám robiť vlastne presne tie plány na hodiny. Ale tým, že vlastne mám nastavený ten chatbot, tak on už vie, že aký štýl hodín ja potrebujem a že nadväzuje to na seba. No. Nejaké otázky k chatovi GPT? Alebo žiadne? Samozrejme, človek musí sa len s tým hrať a skúšať podľa mňa rôzne tie prompty, že čo mu to vypluje. Presne. Potom vám ešte môžem ukázať, že keď máte konzekutívne cvičenie, konzekutívne tlmočenie, keď si chcete skúšať, ale neviem, čo to pôjde. To sa dá aj cez tento hlasový režim. Podľa mňa možno, že aj z toho, že ste dneska naozaj veľa tlmočili, tak to sa môže stať, že už máte mozog. Ale ja od rána sledujem. Aha. Zdá sa, že toto nepôjde, tak to ukážem na mobile.